Tak, ideme na to. Ideme tlačiť litografiu, ktorá bude zároveň súčasťou ako ukážka v Eurovea. Tak sa na to dôstojne a detailne pripravujeme. Marian, koľko toho bude nakoniec? 69. 69 kusov bude, hej? 69. Ukáž? Áno, 69/69. Takýto farebný jalový. Vidíš, čo teraz pozrieme? Poďme na to. Akademický maliar Marián Komáček. A jeho akože manuálny list, tu si trošku pomáha elektrinou, ale v Eurovea budeme čisto manuálny až bio. Marianovi chýba klobúk, v Eurovea budeme aj klobúk, že? Jasne. Wow, je to tu. Dorámárne. 69/69. Faraónova studňa. Vidíme sa v Eurovea, priatelia.